Meditácia Ľubomíra Stančeka. Piatok po 4. pôstnej nedeli. Ján 7:1-2, 10:25-30. Ježiš pozná Otca. Žijme tak, aby sme spoznávali aj my Boha Otca. Pôstna doba je vážny čas. Meditujeme nad utrpením, smrťou Pána Ježiša. Je správne, že Ježiša príjmame ako Boha Syna. Ježiš veľa urobil, aby sme mohli uveriť jeho poslaniu a predsa vidíme, že mnohí sa nevedia rozhodnúť. Preto im povedal slova: aj ma poznáte, aj odkiaľ som viete. A neprišiel som sám od seba, ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal a vy ho nepoznáte. Ja ho poznám, lebo som od neho a on ma poslal. Počuli jeho kázne, videli Ježišov život. Prijať jeho učenie znamená radikálne zmeniť svoj život. Na druhej strane videli svoju ľahostajnosť, pohodlnosť a nemali síl, aby sa týchto slabostí zbavili. Cítili strach a tak sa radšej uspokojili s neutrálnym stanoviskom. Áno, veľa sa dnes hovorí a uvažuje o Bohu, viere o Ježišovi Kristovi. Vo svojom okolí vidíme záporné i kladné postoje. Každá strana a rozhodnutie má svoje dôvody. Prichádzame na svätú omšu, aby sme sa posilnili Ježišovým slovom i telom v Eucharistii. Pripomíname si tým smrť na kríži, teda naše vykúpenie, naše oslobodenie od hriechu. Prichádzame, aby sme sa posilnili vo svojom vzťahu k Ježišovi, o ktorom nás učí naša cirkev. Často si vo svojom živote uvedomujeme, že nesmieme byť kresťanmi iba v kostole, prípadne keď sa doma v súkromí modlíme. Pred Bohostánkom čerpajme silu a rozhodnutie vytrvať na ceste za Ježišom. Áno, sami nieraz cítime, že to veľmi ťažké, že to bolí, keď chceme ísť celkom a celý za Ježišom. Z vlastného života vieme, že aj keď toto rozhodnutie bolo bolestné a ťažké, predsa to bolo rozhodnutie správne a krásne. A ja ako kňaz môžem z vlastného života povedať, že som nikdy neľutoval svoje rozhodnutie ísť za kňaza. Veď Ježiš povedal: a každý, kto pre moje meno opustí domy, alebo bratov a sestry, alebo otca a matku, alebo deti, alebo polia, dostane stonásobne viac a bude dedičom večného života. Dnes po niekoľkoročnom kňazstve viem, že povolanie kňaza je ťažké, ale môžem povedať, že keby som sa mal znova rozhodnúť o svojom povolaní, neváhal by som ani minútu. Viem však i z vašich životných ciest, že nejeden z vás musel a musí sa ťažko rozhodovať vo svojej viere a ceste za Ježišom. Mnohí ste sa tiež presvedčili o tom, že keď ste v praktickom živote uskutočnili Ježišove slová: kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma, že Ježiš svojim verným neostane nič dlžný. Ak sme sa raz rozhodli pre Ježiša, nesmieme si myslieť, že len raz v živote to bolí. Iste nechceme, aby aj o nás platili Ježišove slová z Evanjelia: aj ma poznáte, aj odkiaľ som viete. A neprišiel som sám od seba, ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal. Veríme, že Ježiš je náš Boh, večná láska, ktorá nás miluje nadovšetko. Nechceme patriť medzi tých, o ktorých Ján napísal, že ho chceli chytiť a zabiť, keď im Ježiš oznámil, kto je a na čo prišiel. Amen.